Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level v mojom mene. Tento level nadväzuje na level Špion medzi nami. Iba jedna trulica, iba jedna šanca. Doktorovo meno obsahuje kľúč. Not a problem. Ciele nájdi preklad. Nájdi správnu truhlicu odhalením anomálie v doktorovom mene. Vyber zle a kostry si vyberú svoju cenu. Použij doktorovo meno ako typ. Hľadaná truhlica má rovnaký index ako písmeno Z. Zistíme si to šamanovo ID. A tu vidíme, že hoci sa volá Toktar, tak v jeho mene je chyba a našou úlohou je zistiť, na ktorom mieste to písmeno Z je a index toho písmena v tom mene určuje aj index trulice. Samozrejme, ako sme zvyknutí, to číslovanie začína od nuly, takže v tomto prípade by sme išli k jednotke. Lenže po stlačení tlačidla odoslať, to meno sa náhodne mení. Môžeme si to vyskúšať. Vidíme, že tento raz to meno bolo toho Kazr. Takže nemôžeme tento level urobiť tak, že napevno si nadefinujeme, na ktoré X-ko má náš hrdina ísť. Dáme to preč a budeme definovať funkciu index písmena. A táto funkcia má dva parametre. Slovo, v ktorom budeme hľadať, a druhým parametrom bude písmeno, ktoré budeme hľadať. Tak ideme prechádzať písmenami slova. Musíme si zistiť indexy toho pola, od akého čísla budú začínať. Samozrejme budú začínať od nuly a končiť budú indexom, ktorý zodpovedá dĺžke toho slova, zmenšený o 1. Presne tak sa chová tá funkcia range, že nám vráti čísla od nuly až po číslo, ktoré je o 1 menšie ako jej argument. Aktuálne písmeno si uložíme do premennej p sa rovná. A teraz to budeme porovnávať, to písmeno p s požadovaným písmenom. To požadované písmeno máme uložené v tomto argumente. Ak sa budú zhodovať, tak vrátime index čísla. Takže vrátime i. Tým sa líši tento level od levelu Špion medzi nami, kde sme vracali pravdu, ak sme našli hľadané písmeno, a false, ak sme nenašli. Teraz nás zaujíma index. Ak nájdeme to písmeno Z, tak vrátime jeho polohu v danom slove.
Ak ho nenájdeme, tak vrátime minus 1. Tu máme premennú, do ktorej si uložíme to hľadané písmeno. Nájdeme si šamana. Typ je to Hoktar. A je to prvý prvok pola. Tak preto je tam na tej zátvorke 0. Máme tu pripravené už aj volanie tej našej funkcie. Voláme ju s argumentami šamanovo meno a ongrie písmeno. Čiže písmeno z... Do tejto premennej sa nám vráti buď minus 1, ak tam písmeno z nebude, ale my vieme, že písmeno z tam niekde bude, tak nám vráti index toho písmena. A ten index písmena použijeme na výpočet x-ovej súradnice, na výpočet stĺpca, kde pôjdeme. V tomto prípade by to bolo z 0, 1, 2, 3, 4, 5. Takže by sme šli na pozíciu 16. To je prvý slepec, kde začínajú tie truhlice. Vzdialenosť medzi nimi je 8. 24 minus 16 je 8, preto je to tá osmička. 5 krát 8 je 40. 40 plus 16 je 56. Takže by sme šli na truhlicu, kde je súradnica 56, to je táto. Aj to vychádza podľa tých indexov 0, 1, 2, 3, 4, 5. No a riadok je stále rovnaký. Všetky truhlice sú umiestnené, alebo všetky x-ka sú umiestnené v riadku 36. Code Combat. Poklad je náš. Vybral si si múdro.